úplne random vec, ktorá sa mala stať. Nemám natočené intro ani nič také, čo sa týka ako prvého dňa výletu, alebo prvú časť polovici prvého dňa, čo ma strašne mrzí, jak som na to zabudol ráno, lebo som sa ešte balil, chystal veci a robil doma veci. Ale tak viem ti povedať iba tak pár tých vecí, ktoré ma naozaj že najviac zahodili a poviem ti to tak skrátke, keď takto budem hádzať všade obrázky v edite už. Ale stalo som nejak 6:00 s tým, že už som bol pobalený 2 dní pred toto a len som dobaloval veci, či už to bola kamera, či už to bol gimbal, či už to bolo GoPročko, čo som ešte bral, opalovák som si bral, B-komplex a takéto vecičky, loptu, proste veci, ktoré by sa mi tam hodili, tak som tam bral. No a vlak nám išiel 9:27 s tým, že ja už som bol o 8 na stanici, že 7:50 mi odchádzal autobus, 7:40 niečo mi odchádzal autobus z Petržalky na hlavnú stanicu v Bratislave a tam som šiel vybavovať v prvom rade vlakový preukaz, ktorý mi nevyšiel a potom vlastne s tým, že čo budem robiť a že koľko vám bude asi stať lístok z Bratislavy do Ružomberka, keďže sme šli na výlet do Ružomberka do Vlkovinca na 2 dní, že koľko ma to bude stať a nič mi pani nepovedala, nevedela o ničom, nevedela presne povedať nič. Takže som to nechal tak a riešil som to až vo vlaku vlastne, počas jazdy. No ale, išli sme expresom, 6:13 mám pocit, z hlavnej do Ružomberka, jak som hovoril. Trasa trvala nejaké 3 hodiny, bola to zaujímavá trasa, keďže som mal príručku a tam to nechal. Ono je to klasiku, ale v skutočnosti problém je zase nejak sme sa nerozhodli, že kto bude s kým sedieť, niektorí áno, niektorí nie. Sedel som so svojím spolužiakom a s ďalšími dvoma babami, ktoré boli z inej triedy. Mená nebudem hovoriť pre istotu, aby som nedostal za niečo úplne vynadané. Ale toto bol môj konečný výlet vlastne s mojou školskou skupinou, mojou triedou, keďže som prestúpil na inú školu. No a vlak, ako cesta vlakom bola super. Mal som vodu, mal som jedlo, mal som pitie, mal som všetko, čo som potreboval. Počúval som celú cestu stať hudbu, mám pocit, že som si pozrel jednu časť Mandaloriana a to bolo tak všetko. Keď tak som si možno aj zdriemol alebo niečo také, neviem, nepamätám si už vlastne. A vlastne bolo super. Tam nás zastavil ten revízor a tam sme s tým revízorom riešili rôzne veci s tým, že vlastne nemám platnú časť IC-ku na cestovanie ako dopravnú časť, takže zľava tam není, takže som musel kupovať za 5,40, keďže až v Púchove nás kontroloval revízor, z Púchova do Ružomberka som kupoval lístok a ma to stalo 5,40, ak nie 5,90. Cesta naspäť už bola potom drahšia, 11,90, ale to už je pokračovanie a toto je len do videa do tam. Tak. Toto sú spolužiaci, ale poď do kamery, niečo. Úžasný výlet zatiaľ. Dám si ho. Hej, si. Yes. 100%. Najlepší. Lebo zatiaľ, Tomto teple, koľko stupňov? neviem, ale mám čiernu koženú bundu, 20 stupňov? do piči, tak to som si dal dobrú bundu. Na koženku, ty piči. Tu za nami je Nikita. Pred nami je Leo. Ten má nejaké nervičky. A sme v Ružomberku. No, pomáha. A čo robím v Ružomberku? Ja neviem.
Neviem čo. Čo? Čo robím? No, ty si doktor. Kámo, ty si... Kámo, ty si mimo. Pozri na ňo. Čo robím? Čo? Ty si vypustil. Ale... Čo robím? Asi v tomto, ne? Asi bude v tomto vnútri. Však tu je Tesco. A vlastne vnútri je. Ideme tam do tle. Práve som si pokazil ovládanie. Neviem, kde som. Normálny. No a tuto to vyzerá tak, že vlastne už som bol v autobuse cestou na Malinov Brdo, Dolné Hrabovo a my sme boli v autobuse, bola tam aj druhá skupina iných ľudí proste z inej školy a púšťala sa hudba, takže nejak tak, to je všetko. Ako môžem povedať, tak tuto sme už išli hore Kato, rozdelili sme sa na dve skupiny, jedna skupina išla po asfaltke vlastne, poviem, prijazdová cesta, a druhá skupina išla medvídou cestou, turistickým, proste prielezom cez les by som povedal a walking simulátor by som povedal. Púšťala sa hudba, ako je počuť a bola zábava, fotili sme sa, zastavovali, cool veci. Len dodávam do videa, aby som nezabudol. Boli sme dve triedy, moja trieda a druhá trieda. A tuto je celá druhá trieda, nie moja. Som jediný z mojej triedy, ktorý šiel vlastne s touto cestou. A bolo to šialené. Vlastne koho poznám je pár ľudí a zaujímavé to bolo. Ale, jak sa dá, krásna príroda, krásne zážitky tam boli. Krásne aj fotky, ale bolo to cool.
No a tu je vidno, vlastne tu sa chceli už fotiť. A pán učiteľ ma poprosil, či ich odfotím, tak som ich aj Prosím? odfotil. Bolo to zaujímavý, akože chvíľočka, bolo to cool. Držíš? Áno. Máte? Hore mi nohy. No, aktuálne som priamo tuto na chate Skalka. Mám blbé osvetlenie, lebo svetlo ide z vrchu, ale tu sa nikomu nevadí. Aktuálne som vo svojej izbe. Už sme tu niekoľko cez 5-6 hodín. Je to tu popravde cool. Pár vecí musím vytknúť. Zlé internetové spojenie a zle tu mám prispôsobený terén. To nie sú také veci, ktoré by sa nedali spraviť, ale nebudem kecať ďalej. Ja už sa teším na večer, a teda už je 21:46. Za 10 minút. 10. A je to ťažké. Lebo aby som vám ukázal room tour. Ale táto kamera prispôsobená. Toto je majto. Tuto je jedna posteľ a tuto je druhá posteľ. Klamem. Lebo ešte za touto sa nachádza jedna posteľ a tuto pod touto sa nachádza ešte jedna posteľ. Tak ako vidíte. Tak ešte večer bola potom pekačka, na ktorej nebolo to veľkou pekačka, iba mašinovou pár a bolo sa tam. Z chaty Skalky sme mali asi tak len 2,5 kilometra ďaleko od seba, no dedinku Vlkovinec. Tam sme sa vybrali. Cesta bola trochu taká kamenistá, taká, no, hornatá by som povedal až, ale inak v pohode. Tuto by som povedal, že tuto sa nachádzajú fotky, ktoré som nafotil.
teda mi prišli tu a vyzerajú zaujímavé, je to zaujímavé, co to bolo, byť tam, neuveriteľne krásne, mám celú krajinu. Snažil som sa vyhrať trochu s dejinami, ale nie sú upravené fotky sú také, sú originálne. Krásne, proste neskutočné. Toto je skrátený záznam pre hračky doplnec. Niekde v strede mi to prestalo nahrávať kvôli pamäťovej karte. To som si nevšimol, koľko miesta zostáva, ale tak nevadí. Je to tam krásne a radím vám sa tam určite pozrieť, bolo to perfektné. Aby mňa nenapadlo. Hneď sa ma pýtala, že či naskračujem. Vlastne pri editovaní videa som zistil, že som zabudol úplne na druhý deň a tretí deň niečo z toho natočiť, takže vám iba poviem v krátkosti, čo tam všetko sa stalo. Druhý deň po návrate z Vlkolinca sme sa vrátili späť na chatu, kde sme si inak po zvyšok dňa ja kopal, napríklad ostatní behali po izbách a takto. Bola aj obed, aj večera. Po večeri sme mali opekačku, kde som bol ten hlavný človek pri ohni. Bolo to neskutočne výborné. To ako kvalitné, akože na to, že som opekal, na to, že som sa konečne zabával, že som konečne sa akože nejak odvážil prehovoriť s ľuďmi, ktorí tam boli z inej triedy, bolo neskutočné a tiež aj s mojimi spolužiakmi, ktorý by sa moc nerozprával som nikdy. Potom končili sme nejak o 9:00 a od 9:00, možno poviem, že pol 10:00 som si kopal s mojou spolužiačkou večer loptu. Bol to neskutočný zážitok.
strašne výborné, proste nezabudnutelná chvíľa, lebo bol to vlastne môj posledný taký, že predposledný deň s nimi, na čo mi moc záležalo, aby to bolo niečo nezabudnutelné a niečo cool. A to sa aj stalo, bolo to nezabudnutelné, bolo to cool. Tretí deň sme o 8 stávali, pobalili s tým, že o 10 už máme mať veci pripravené, akože veľké batohy, kufre máme mať pripravené pri vchode, že nám ich naložia, dostali sme suché obed, čo bola nejaký rezeň vo chlebe s kyslými ohúrkami, jablčko. To bolo dobré. A potom sme vlastne šli, ja by som povedal, že dole k lanovke, kde sme vlastne čakali na autobus. A potom smer Ružomberok priamo, kde sme mali že ešte 2 hodiny, dokým príde vlak. Tak sme behali po meste, po obchodiakoch a takto. Ja vám hovorím, tento koncoročný výlet bol nezabudnutelný, ja som si ho strašne užil. A mrzne ma 2 veci. To, že som si ho nemohol užiť s nimi skorej. To, že som bol taký ten typ človeka, čo sa moc nerozprával so svojimi spolužiakmi. Bol som s nimi 3 roky a môžem povedať, že budú chýbať. To je jedno. Ja hovorím, nerad hovorím mená. Ak sa vo videu stane, že tam je meno, tak sa im ospravedlňujem. Ale není tam priezvisko. Ja by som len chcel povedať, že budete mi chýbať všetci. A že snáď sa niekedy uvidíme. Ja viem, že som bol občas docela nepríjemný alebo nedôstojný voči niekomu a to vám mrzí. Ale verte či neverte, boli ste pre mňa tým, proste spoločnosť, pri ktorej keď som bol ticho, vždy som sa dozvedel niečo a vždy som vás počúval. Snažil som sa pre vás urobiť len to najlepšie a vlastne pre celú triedu. A týmto vám dávam s Bohom, týmto videom. Jasne, ide to na YouTube, ale to mi je jedno, lebo verím, že keď im to pošlem, tak si to pozrete. A tak. Peace, ja sa lúčim s vami. Ak ťa vlogisek bavil, tak zahoď like, odber, prípadne zvonečík, napíš komentár a ďalší vlogisek bude priamo by som povedal z Turecka, z dovolenky, na čo sa máte tiež veľmi tešiť. Bude to o mnoho lepšie, lebo teraz som si našiel chybičky, ktoré treba vylepšiť a bude to o mnoho lepšie. Máte sa na čo tešiť, ja sa mám na čo tešiť a peace, zdravá s vami.